Čaute všetci, vítam vás pri dnešnom extrémnom LEGO vlogu. Teda ideme dneska do Nelovzu, ale ešte sa dneska vrátime kýma do niečo, nám tu strašne chýba, ja asi viete čo, ak ste pozerali moje videá, ja si myslím, že by sme to mohli ísť doplniť a ukážem vám ešte niečo. Takže mám tu nové baseplaty, hej, tieto dva a nové kolanice, asi viete z čoho, tam sa môžete dopredu pozrieť. Áno, mám električku, ktorú si umiestnime a spravíme aj vlakovú stanicu, ak bude na to čas. A teda dal som nové baseplaty a dal som tam aj kolanice, ešte jeden tu bude treba. Mám ešte nejakých pár basplatov a ešte nejaký dom alebo nejakú stajňu s koňmi alebo také čo by sme mohli spraviť, aby to bolo sehr good. No a musíme umiestniť cestu, takže ja si myslím, že by sme na to mohli ísť teraz. Takže samozrejme musíme tieto konce dať preč, aby mi to tu nezavadzalo. No nejde by to dole, ja som to tak pripevnil tam. Musím použiť tohto. Joj. Nechce to ísť dole, ja to nechápem. Chápete, ono je to tam... No, to je vonku, takže ideme robiť. A v podstate, aby to symbolicky vyzeralo krajšie, tak som sem dal tento válec párny. No a možno zatiaľ ide ukladať cestu. Takže idem sem dať jeden zatiaľ. No, a viete asi, ako sa to robí, takže idem na to. Takže cesta je tu obložená, len mi tu chýba takýto dielik, takže som z toho dosť smutný. A všade po krajoch ešte musím dať tie ako keby časti, ale ja ich nevyužijem tu, ja ich dám semka, ešte tu doplním. A tu to môžem zarobiť nejakými kockami, alebo dám sem tieto odbočky, hej. Samozrejme tuto k parku, hej. Tuto, vidíte, tuto ako keby dole, že dať do kupláži, hej. Môžete ísť sem autom, taký proste zhyb dole. Alebo tu môžete ísť rovno, tam možno nejaké molo to môžeme spraviť. Ale ešte ma napadlo, že to by mohlo byť asi všetko. Ešte ma napadlo, hej, že to je asi všetko. Ale za mňa je to ako osobne to pekné, hej. Ako mne sa to celkom páči, hej. Ale škoda tej trávy, že to nie je až tak vidno, ale máme tu taký ten trávnatý, hej, porast, že to tak bližšie vidno. No hej, ale tuto už budeme mať čisto trávu, hej, zase to už bude dobre. Takže ja si myslím za mňa osobne, že to je celkom pekné. No poďme robiť ďalej, takže nice. Takže ak chcete vidieť ďalšie diely s električkou, ako sa s ňou popasujem a s tou tajnou budovou, možno asi ktorou viete, tak pozerajte ďalší diel, pretože v ďalšom dieli uvidíte také menšie Lego sety, ktoré sa nám budú hodiť sem do tohto a jeden pôjde potom sem do tej zelenej dedinky, takže máte sa na čo tešiť a v tom ďalšom dieli vám predstavím aj električku a už aj samotný set, takže dneska sme dali cestu, takže majte sa krásne, čaute.